Cermek, som vedúci kancelárie Európskeho parlamentu na Slovensku a môj odkaz pre mladých ľudí je, aby išli voliť 8. júna v európskych voľbách. Je to veľmi dôležité. Európsky parlament je aj slovenský parlament, prijíma legislatívu, ktorá sa nás všetkých týka, či už je to v oblasti životného prostredia, ochrany spotrebiteľov, telekomunikácií, naozaj vo všetkých oblastiach bežného života. Takže poďme si zvoliť 15 slovenských europoslancov, pretože oni budú 5 rokov spolu rozhodovať o európskej legislatíve a je to naša šanca, ako ovplyvniť fungovanie Európskej únie a jej smerovanie. Európsky parlament v tomto volebnom období prijal množstvo dôležitých zákonov. Taký najnovší je akt o umelej inteligencii, určite všetci o tom počuli. Je to naozaj téma budúcnosti. Umelá inteligencia sa bude dotýkať našich životov, či už súkromných alebo pracovných, dôjde k veľkým zmenám a Európska únia je vlastne prvá takáto medzinárodná inštitúcia, ktorá prijala reguláciu umelej inteligencie. Je to veľmi dôležité, aby sa umelá inteligencia nevymkla z našich rúk, aby stále ju kontrolovali ľudia a práve na to slúži tento akt alebo zákon o umelej inteligencii. Bolo tam množstvo ďalších zákonov v oblasti ekologických tém, takisto dôležitý je plán obnovy po pandémii. To sú naozaj veľké finančné prostriedky, ktoré aj Slovensko môže čerpať, aby sa vrátilo na úroveň spred pandémie, na tú ekonomickú úroveň, ktorá veľmi tvrdo zasiahla ekonómiu, takže to je taký ďalší dôležitý bod. A pokiaľ ide o nejaké medzinárodné vzťahy, tak veľmi dôležitá bola podpora pre Ukrajinu. Európsky parlament veľmi hlasno Ukrajinu podporoval a ju naďalej podporovať bude. Európsky parlament ako prvý žiadal, aby Ukrajina dostala štatút kandidátskej krajiny a naozaj Ukrajina sa môže spoľahnúť na podporu Európskeho parlamentu.